Ahojte, je nedeľa a my čakáme na autobus, za chvíľku vyrážame so Zutom do Prahy. Ideme tam, pretože zajtra v pondelok sa tam koná taká fashion marketingová konferencia, ktorá sa nazýva Fashion Week. Tak jej program vyzerá veľmi zaujímavý. Tak čaute, už sme konečne dorazili do Prahy, práve sme sa ubytovali na hoteli a vyrážame do mesta.